Ja si myslím, že priebeh turnaja bol dobrý, žiadne spoly tam neboli, no, aj keď trošku menšie potom. Niektorí to prehnali s alkoholom včera, hej. Ináč ja si myslím, že turnaj bol dobrý, škoda, že bola taký nízky účasť, málo družstiev. Z mojej strany asi všetko. Ja vám ďakujem. Ja by som vyhlásil výsledky konečné, zúčastnilo sa však z družstiev. Pôvodne propozície, ak bolo predpokladané, že viac bolo, boli teda aj znížené ceny. Ceny dostanú prvé 4 družstva a jak už povedal priateľ turnaja Martin Bežuch, tak medaily a diplomy majú nárok len družstva klubov evidovaných v Slovenskom šachovom sveze. Celkovým výťazom sa stalo družstvo, alebo zatiaľ od 6. miesta, družstvo MIX, ktoré bolo zložené naozaj akože MIX. Získali tu body za účasť, tým patria aspoň poďakovanie. 5. miesto, čiže bez finančnej ceny ešte, ale druhé družstvo v rámci Slovenska, majstrovstiev Slovenska družstiev, evidované v Slovenskom šachovom sveze, v šachový zväz, Nitriansky šachový klub Nitra. Toto miesto získava družstvo zložené pod názvom Prešov, ale tiež je to taký mix. Prosím vás, chcem prevziať finančnú cenu. Medailové miesta, tretie miesto v turnaji s finančnou cenou získala družstvo Slovan Bratislava a súčasne ako najlepšie družstvo sa stáva majstrom Slovenska družstie v bleskovom šachu na Zbyšu. Thank you.